bodyguard, no pekne zaštekaj. Tak a teraz úprimne, hej. Ja nechcem byť len modelka, ja začnem v divadle, ale mojou hlavnou metou sú platná kín. Tam dokonale vynikne moja krásna postava aj tvárička. Tak vám poviem, ja netrpím na syndrom málosti Slováčikov a som akože primerane sebavedomá. Tak tu ma máte, so mnou neprehráte, však teda môj. No, Nikole, bolo to zaujímavé i odvážne. No a teraz zahrajte svoju metúdku. Prosím. Slice of code. Slice of code. Farba vlasov platinová blond, výška bez opätkov 175 cm a keby som mala 10 cm opätky, tak to by som mala... A to je ako fakt husté. Začína mať silný, ale silný nepríjemný dojem, že nie. No Nikolet, bolo to inšpiratívne. Ďakujeme. A teraz nám ukážte, čo ste si pre nás pripravili. Prosím? To ako... Čo si sledujete? No hovoril som, že to je všetko. To ako, čo si myslíte? Veď práve toto ma vynieslo na Miss Mokré tričko na Šírave v roku 2011. Všetci na Šírave boli nadšení a tlieskali, kričali stav hop, hop, hop. Som skáskala úplne do zbláznenia. No to verím, že ste im vyrazili ty. A stačilo. Ako, teraz čo riešite? No ale... Slečna Nikolet, tu v divadle by ste v mokrom tričku pobehovať nemohli. Tak to máte pravdu, pán režisér, to by som nemohla. Veď by mi bola zima. A moja pokočka je zvyknutá na luxusnú starostlivosť, ktorú jej dodávam luxusnými krémikmi, značky Dior, Armani, Chanel a tak. Mne to stačilo. Opakujem, stačilo. Aj mne to stačilo, opakujem, stačilo.